Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Začínam nový, 11. celok o živote svojom, o živote iných. A začneme príručkou. Kľúčové frázy, kľúčové vety. Usted estudia francés? Študujete francúzštinu? No, yo no estudio francés. Nie, neštudujem francúzštinu. ¿Dónde trabaja usted? Kde pracujete? Yo trabajo en una fábrica. Pracujem v továrni. ¿Dónde vives? Kde žijete? Yo vivo en Inglaterra. Žijem v Anglicku. Výslovnosť N a N. Naskôr N. Necesito. Ako v anglickom slove. Banana. Banana. N. Mañana. Zajtra. Alebo cumpleaños. Narodeniny. Ako v anglickom slove kanion. Iné životy. Bruno, eres camarero? Bruno, si čašník? No, Carmen es camarera. Nie, Carmen je čašnička. El maestro es mexicano. Učiteľ je Mexičan. La maestra es cubana. Učiteľka je Kubanka. José, tu hermano es médico? Jozef, tvoj brat je lekár? No, mi hermana es médica. Nie, moja sestra je lekárka. Yo soy estudiante. Angličtine treba použiť pri povolaniach neurčitý člen. Angličtine to netreba. Nie angličtine, španielčine to netreba, keď hovoríme o povolaniach. Mi hermana es médica. Moja sestra je lekárka. Mi hermana es médica. Bez člena. Mi amigo es profesor. Môj priateľ je profesor. Opäť bez člena.